Ja som veľmi rád, že dnes v tejto mojej rubrike môžem privítať herečku, moderátorku a neviem všetko čo, to sa za chvíľku dozvieme, ale čo je podstatné, aj rodáčku odtiaľto a dokonca našu, moju bývalú moderátorku Táňu Šúrovú. Takže vítaj u nás. Vítaj, áno, vítam. Tak no. Poďme od Adama, ako sa hovorí. Myslím to, že si herečka a že ťa teda ľudia všeobecne zaregistrovali v tejto profesii, myslím, že až tak veľmi nemusím rozoberať. Tak ale práve preto poďme od tvojich školských čias. Tak samozrejme si vyrastala tu, chodila si sem do školy, ale ty máš nejakú takú školu, ktorá s týmto aspoň inklinuje k tomuto herectvu? No, ja som vyštudovala súkromné konzervatórium Desidera Kardoša v Topolčanoch, takže v podstate odbor herectvo, takže som študovala herectvo. Ale ak si spomínal, že herečka, ja sa skôr viac cítim stále ako moderátorka, čo je tiež zaujímavé, lebo vždy som chcela byť viac herečka a nechcela som byť moderátorka. Ale ako gro teraz mojich aktivít je viac menej, že moderovanie. Takže ja sa viac venujem moderovaniu a som viac moderátorka. Tvoje maturitné vysvedčenie znie, tak je tam, sú tam dejiny divadla, dejiny hudby, ale ja som vyštudovaná herečka. Som vyštudovala to konzervatórium. Ja som si tam dokonca urobila ešte 2 roky. Čiže ja som, to je ako, také pedagogické minimum. Ja akoby. Ako neprepadla si, hej? Ako nie. V tom mysle, že, že naviac si musela. Takže ja mám aj maturitu a potom aj také, ako, no, získala som za tie 2 roky navyše na tom konzervatóriu titul, že This Art. Otcino si zo mňa robil srandu, že dys je predponanie funkčný. Vieš, keď akože dyskalkulíci alebo dyslektici, tak to sú tí ľudia, čo majú problémy s čítaním a s číslami. Takže dys art, akože som ako nefunkčný umelec, takže áno, dá sa to aj takto. Ale dys art je vlastne diplomovaný špecialista v oblasti umenie. Takže toto ja mám. No, a potom si pokračovala niekde na no nie. Famu, ja som... damu a... Chcela, veľmi som chcela ísť na VŠMU, ale bola som 2-krát na VŠMU na prijímačkách a neprijali ma ani raz. Prvýkrát na prijímačkách som sa dostala iba do prvého kola, čiže v podstate som hneď v prvom kole vypadla. Na druhý rok som sa dostala už do tretieho kola. Tam nás bolo 30, ale do ročníka brali 15, čiže už do toho užšieho výberu som sa potom nedostala. A z toho som bola ja dosť taká sklamaná a som si povedala, že tak už sa ja tomu herectvu teda venovať nejdem. Tak dupla a išla som študovať politológiu. Takže ja mám vyštudovanú politológiu. To si normálne skončila ako vysokú školu, ďalšiu máš tú nadstavbu tam. To už to je ten titul, že MGR, to už. Takže ja mám MGR this art. Takže, no, ale tak možno sa ti to aj toto zíde v podstate, lebo keďže robíš tú moderátorskú prácu, k tomu sa za chvíľku dostaneme, nechcem ešte tak veľmi skákať, ale tak pravdepodobne v tom rádiu aj si voláte nejakých politikov, tak aspoň máš takú, či ani veľmi nie. To úplne nie, ale zároveň ja popri tom, ja robím ranné vysielanie v rádiu. A politici oni ešte spia takto. Oni ešte spia v tom čase. Ty sa nedostávaš do styku s politikou. Ale vychádzajú o nich rôzne informácie na internete o tých politikoch a o tom, čo všetko robia. A ja tie informácie spracovávam a robím vlastne ranné správy. Tak predsa len. Takže áno, venujem sa. Ďalšie 4 roky zišli. Tej politológii sa venujem. 5 to bolo. Je 5 až? Aj tam si prepadla? Tak tiež to bolo navyše. No dobre, tak poďme teda k ďalšej tvojej pázi života. Kde si sa po škole, myslím, hneď zamestnala? Skús tak, aby sme nemenovali rôzne rádia a rôzne len tematicky a miestne, lokálne umiestnené. Že... Hneď po škole som začala učiť literárno-dramatický odbor tanečnú vo Veľkých Uherciach a v okolí, takže tam v Topolčanoch som zostala ešte bývať rok a chodila som tam do takého regionálneho rádia, ktoré sídli priamo v Topolčanoch. Odtiaľ sme to sa... má, prepáč, že som ti skočil do reči, to má aký, malo teda, alebo má dosah aký tam? V Topolčany a okolie. Len. Hej, takže Topolčany a veľmi, veľmi malé okolie. Čiže doslova regionálne. Hej, doslova, iba.
A možno aj ten región je až príliš veľké slovo na to, že by to topolčianske rádio. Tak neviem, by som ho nazvala. No tak na tvoje, ale zacvičenie to úplne stačilo. Áno, na to, aby si sa tam... To je super, že ja teraz, keď idem do Topolčia, naladím si to rádio, keď som tam, lebo tak to tak si nostalgicky vždy zaspomínam. Tak oni ešte stále majú jingle, čo som im ja nahrala môjim hlasom. Aha. No tak sa tam ešte stále počujem. No možno si to teraz cenia, že toto musíme. No. Teraz je už veľká herečka, moderátorka vo veľkom rádiu, tak si to necháme. Tak máme to nahovorené takouto speakerkou. No dobre, skočil som ti do reči. Nič. A ja som potom odišla do Bratislavy, lebo som si našla priateľa. On so mnou býval v týchto Polčanoch, ale aj on mal viac menej prácu v Bratislave, takže sme sa presťahovali z Topolčian do Bratislavy. Uh-huh. A v Bratislave to bolo veľmi náročné prvé roky, lebo som tam vlastne nikoho, vôbec nikoho nepoznala. A začala som chodiť do dabingu. A i to tak nejako... ešte keď som... Ja som hrala vo filme Legenda o lietajúcom Cipriánovi. To môžeme povedať, že? No to áno, dobre, áno. Filmy, no, spoločnosti a rádia, nemenujme. A tam som sa zoznámila s jedným producentom, ktorý tam pracoval na tom filme a on mal známych v Bratislave, ktorí robia v dabingovom štúdiu, tak on povedal, že mám takú kamarátku jednu, ktorá bola s nami a herečka na placi a skúste ju zobrať do dabingu, dobrý hlas má. A tak som bola v jednom štúdiu a potom som v tom štúdiu sa zoznámila s hercami, ľuďmi, ktorí chodia do dabingu a tí ma potom odporučili do ďalších dabingových štúdií. A tak, takže som začala v dabingových štúdiách. Počkaj, ale ty si preskočila jednu etapu, dôležitú etapu tvojho života, čo si nespomenula, už sme v Bratislave. Ty si predsa pracovala v televízii predtým. Pracovala som v televízii, ale ešte Žarnovické. No, tak však, no áno. No, áno. Tak, a to som ja presunula, ja. To som ja myslel, že si preskočila jednu dôležitú etapu života, ktorá ťa veľmi posunula. To je pravda. To som chcel, aby si... Ovplyvnila. A ovplyvnila, veľmi si sa tam vypracovala. No. A to som chcel, aby zaznelo. No, získala som hlavne... A tým pádom si mohla ísť teda do tej Bratislavy. No, tak teraz to celé zopakuj, to, čo som povedal. Dobre, takže preskočila som jedno obdobie. Veľmi významné obdobie môjho života bolo, keď som pracovala pre Žarnovickú televíziu. Kde som získala všetky potrebné veci, tak, ktoré potrebujem aj v súčasnosti pre to, aby som mohla byť moderátorka. Tak, vidíš. No a teraz môžu pokračovať nejakým dabingom a tak, to je v podstate nepodstatné. No dobre. Tak a keď som prišla do tej Bratislavy s tým, že už som mala tie skúsenosti zo Žarnovickej televízie, tak som sa prihlásila do jedného takého regionálneho rádia v Bratislave. To vysiela iba v Bratislave a širšom okolí, takže to nebolo také úplne iba bratislavské rádio. A odtiaľ potom som si poslala ja prihlášku do Slovenského rozhlasu. Tam som poslala životopis svoj a asi po pol roku sa mi ozvali, že či by som teda neprišla na pohovor. A odvtedy som bola v Slovenskom rozhlase v takom jednom okruhu rádiu, rádiovom. Štvrtý okruh Slovenského rozhlasu to bol rádio. Čiže nejaké tiež to bolo, akože oni prezentujú to rádio akože hudba pre mladých. Aha. Ale tak ja som to tak vnímala, že máme takú plejadu poslucháčov. Taká rôzna hudba sa tam hrá, nehrajú sa tam také tie komerčné veci. Čiže také. Ale taká je... No tak predsa je to verejnoprávne, takže oni musia tam zaraďovať aj takéto veci. Oni práve že majú tú výhodu, že nemusia, lebo oni nie sú závislí na počúvanosti. To znamená, že práve to rádio, kde som robila ja, oni nemuseli sa prispôsobovať väčšine a nemuseli sa prispôsobovať tým väčšinovým žánrom. Mohli si dovoliť hrať hudbu napríklad z Británie alebo z Írska, takú, ktorú... Menšinovú. U nás ako to, čo až tak nefrčí, ako sa hovorí. Hej, akože keby to robilo komerčné rádio, tak by neprežilo podľa môjho názoru, ale oni si to môžu dovoliť, lebo majú aj koncesie, koncesionárske poplatky. Mm-hmm. Jasné. No a hovoríš v minulom čase, to znamená, už to si už tam... To už tam nie som, áno. No tak ty si inak na tých pár rokov, čo máš za sebou života, myslím, po škole, tak už... Tak to vyzerá, že každého pol roka ty si obehla všetky rádia a televízie. Každý rok vlastne tomto, v tomto štáte. Čo teraz, ako som, už som rok v tomto rádiu, v ktorom som teraz. Uh-huh. A to je, no tak Slovenský rozhlas bol s celou slovenskou pôsobnosťou a toto je čo? Si sa zmenšila do nejakého regionálneho zase? No to je práve, že rádio, ktoré už je komerčné rádio. Uh-huh. Je to vlastne štvrté najpočúvanejšie rádio na Slovensku. Povedzme,
zameranie v podstate toho rádia, pre koho alebo prečo je určené? Je to všeobecné rádio alebo je to hudobné? Rádio hudobné a hrajú sa tam také pomalšie piesne. Také jemnejšie, hej? Také jemnejšie, áno. Piesne. Tak sme napovedali v takom rádiu v ranom vysielaní. No dobre, a tam si už koľko? A teda kedy plánuješ odísť? Lebo už asi si nejaký ten rok tam. Tak už máš zase termín. Už máš zase termín do ďalšieho, nie? No, ale mne je tam dobre. Ja sa odtiaľ teda neplánujem odísť. Iba, že by naozaj prišla nejaká ponuka akože z počúvanejšieho rádia. Ale nie, ja no tak si povedal, že je štvrté najpočúvanejšie. Mne sa tam tak, naozaj veľmi máš ešte tri nad sebou. Áno, máš ešte na, stále na postup. Mám sa kam posúvať. Veľmi sa mi tam páči. Ja nechcela by som odtiaľ odísť preč, iba keby ako naozaj čo, majú tam pekne vymalované? Majú tam krásne vymalované a máme kávu zadarmo. Aha, aha, takže sme, preto sme doma. No a ty vieš, čo majú v tých troch ešte počúvanejších rádiach? Majú aj obedy zadarmo. No a tak preto by som sa preto by som sa na to pozrel skôr, ako uzavrieš dvierka za sebou a nad sebou. Nie, ja som vždy som chcela, keď už som sa dostala k moderovaniu v rádiu, tak som si vždy hovorila, že chcem robiť ranné vysielanie. A toto mi vlastne ponúkli. Prečo? V tom rádiu. No to sa väčšina ľudí pýta, lebo ja keď poviem, že vstávam o štvrtej, tak... No mňa to tiež zarazilo. No tak preto, lebo mňa baví ten pocit, že zobúdzam niekoho, že si ma niekto naladí a ja už som v pracovnom procese a ten niekto práve teraz len sa zobudil z postele, vstal, ide si robiť kávu, umýva si zuby, oblieka deti popri tom, ako ma počúva. A ja môžem byť tá, ktorá mu povie, že toľko to je hodín a toto všetko sa stalo a toto sa stane dnes a tak, že informovať tých ľudí a robiť dobrú náladu. Nie je to len tvoj nejaký, možno už len bývalý komplex, že v podstate, že ráno ešte sú ľudia rozospatí, ešte ťa až tak nevnímajú a keď aj poviem nejakú blbosť, tak možno to ani nezaregistrujú, hej? Ako keby som teda vysielala nejakým obedňajšom, poobedňajšom čase, kedy už teda všetci samozrejme sú trčia, hej, ako na plné obrátky a každý môj brep by vnímali. Iba keď vysielame medzi 5 a 6 a stane sa niečo, tak si poviem, že dúfam, že ešte ľudia spia. Aha, takže predsa. Ale inak ako nie. Predsa je to tam, hej? Trošku. No, koľko tam ešte sme sa nedozvedeli? Koľko tam robíš? Už tam robíš v tomto rádiu? V júni minulý rok som tam nastúpila, to znamená, že už to bude pomaly rok a pol. No, tak už máš teda na čase sa poobzerať. Aspoň sa posunúť teda z raného do nejakého obednejšieho, poobednejšieho. Ale lebo tam je dobre v tom rádiu. Byť... Fakt. Dobre, ja ti zatiaľ hovorím, že teda aby si sa posunula aspoň do poobedňajšieho vysielania, že už ti to asi ide teda. No. Tá najlepšia výhoda toho ranného vysielania je v tom, že ja už vlastne o 9:00 mám po práci. Čiže ja tam ešte chvíľu zostanem, ako aby sme sa dohodli, o čom sa budeme rozprávať na druhý deň, pripraviť si to ranné vysielanie, ale potom už mám voľno, môžem ísť domov. Väčšinou sa teda dospať. No, ale potom aj keď sa dospím, tak ešte stále mám potom pred sebou celý deň, kedy môžem robiť množstvo iných aktivít. Čokoľvek. A teraz napríklad chodím hrávať. No už teraz hrám v seriáli, takže väčšinou tie moje dni vyzerajú tak, že idem do rádia, z rádia potom domov sa vyspať a potom utekám na plac. No začínaš vyzerať ako riadna herečka teda. No a dobre, to už sme teda asi uzavreli, sme poslednom etapa rádiu. Uzavreli. Tak tam počas tých a iných prác, teda tých iných rádiach, si aj nejak paralelne ešte niečo natáčala, alebo si chodila do toho dabingu? Chodila som do dabingu, aj som natáčala, občas som sa teda v takých malých epizódnych rolách objavila v nejakých, napríklad, čo neviem, či môžem povedať. No, názvy filmov, seriálov môžeš kľudne. No, vo filme žiadom, ale teda v tom legenda lietajúcom Cipriánovi. A potom som bola napríklad tam v takom, si, že... Ešte ťa preruším, tam si čo hrala? Lebo teraz to určite vŕta divákom v hlave, áno, že, tam... že spomínajú, že kde ťa tam mohli vidieť, či si hrala toho chlapčeka malého. Alebo... Bola som, no tým, že to bol taký film o mníchoch, takže tam boli v podstate iba muži. No veď to, že... No. A celé to bolo také ponuré, taká tá atmosféra toho filmu, lebo sa to odhrávalo v kláštore. A potom je tam zrazu jeden taký záber, taký krásna lúka, zelená a tam ja som na lúke a dojčím dieťa.
Uh-huh. A to som ja. Sa tam objavím asi tak možno na 30 sekúnd, dajme tomu. Uh-huh. Celý deň sme to točili, hej. Stačí to na to, aby si si to mohla, to, aby som mohla uvádzať povedať, do životopisov, že si hrala v Cipriánovi. No, tak samozrejme. V hereckom slengu sa tomu hovorí štek, hej? Aj keď si tam asi toho veľa nenaštekala. Nie, v podstate som nič nepovedala. Povedala teda jednu vetu a to ešte ma aj tak predabovali. Aha. Takže to nie je môj hlas. A ešte jedna vec, tiež veľmi vtipná s touto situáciou, že ja som to hrala prvý. To bola úplne moja prvá rola vôbec, kedy pred kamerou som stála, sedela teda. A hneď už som mala dublérku, pretože pani režisérka chcela, aby to bábetko, čo ja držím na rukách a mu spievam uspávanku, tak aby to bábetko ako bolo vidieť, že sa dojčí. Že dojčí. Ako, že by bolo prísaté na prsník. A to si ty ešte nemala zažité toto. Hej, no, tak si to robila zle. My sme hlavne to bábetko nevedeli presvedčiť, že ja som jeho maminka, že by teda malo zo mňa niečo isto. Ono cítilo, že to nejde. Že to je, áno. Tak nedalo sa. A teda mamina toho bábetka sa ona sa povedala, že teda dobre, že ten detail na prsník si môžete nahrať môj. Čiže tvár tvoja, prsník jej. Moja prsník jej, čo to znamená, že už som mala hneď aj dublérku. A to som nevedel, že aj na toto sú dublérky, ako ja som si myslel vždy len, že v nebezpečných scénach sa to používa. A je to výborné, je to, keď si v kine sedíš a teraz zrazu taká scéna, hej, že teraz celý ten veľký obrovský prsník je na celé plátno. Mhm. Babetko, a potom prestrih na teba. Potom prestrih na moju tvár, čiže všetci sú v tom, že to je moje. Tvoj. No a nie, nie je. Nie? Ale bol pekný, taký plný, tak to si kľudne môžu ľudia myslieť, že je môj. V podstate si hrdá na to, že ti aj vymenili, teda, že ti dali tú dublérku. Radšej, to lepšie vyzerá. No dobre, posuňme sa ďalej, teda potom, v akých ďalších? Tak potom len také epizódne roly, napríklad v Doktorovi Ľudskom. Som hrala takú Žena nikoho sa to volalo. To tiež bolo veľmi, to môžem tiež povedať. Sme natočili tú časť a tá časť je o tom, že ja mám veľmi ťažký pôrod a potom vlastne umriem na základe toho pôrodu, ktorý ten bol veľmi náročný. A potom je tam taká scéna, ako ležím na pitevnom stole a na pitevnom stole väčšinou tie mŕtvoly sú nahé, keď sú tam. Čiže som ležala nahá na pitevnom stole, tak to som bola potiaľ to zakrytá, čiže to mi bolo vidieť. Takže ale tam si už dublérku nemala. To som bola ja. A ja už som v tom čase, keď to bolo, tak som pracovala na ministerstve zahraničných vecí ako sekretárka štátneho tajomníka. A to si ale nespomínala, že aj toto si robila. A oni to odvysielali akože až potom, keď som už nastúpila na to ministerstvo. Aha. A ja som sa tak bála, že sa to, niekto že si to niekto všimne, alebo že to tak... A dopadlo to? Si to nikto nevšimol. Alebo si bola tak výborná v tej roli mŕtvoly, že... Si myslím, akože, že som ozaj zomrela. Že možno boli aj hrdí na to, že vôbec majú takúto mŕtvolu, teda herečku ako na ministerstve. Nikto nič našťastie. No. Ako keby chceli novinári sa do toho obuť, tak by mi mohli spraviť veľmi zle, ale našťastie teda sa nič nestalo. No dobre, to bolo ďalšia. Mm-hmm. Potom také Detektív Krypta napríklad, to tiež išlo, bol taký jeden denný seriál na jednej komerčnej televízii. Mm-hmm. A ten sa volal, si už nespomeniem ako... Dobre, nevadí. Aj tak možno to by nič nepovedalo, keďže to bol nejaký seriál, len nejaká epizóda. Ako denný kriminálny seriál. Uh-huh. No, takže to išlo veľmi rýchlo, to boli rýchlovky. No a potom nejaké dubbingy si hovorila, dubbingy. Že si robila. A robila som aj na to ministerstve zahraničných vecí. A robila som tiež v PR agentúre. Aha, čiže ty si teda, to vychádza teda, že si len pol roka mohla robiť niekde, akože ty už máš toľko toho za sebou, tých oficiálnych prác, rádi. Mne sa to tak krížovalo väčšinou, že ja som nikdy nerobila buď jedno alebo druhé, tak paralelne. Tie rádia sa samozrejme nedajú paralelne robiť, lebo sa nedá robiť aj v jednom, aj v druhom. Že toto dneska prídem, budúci týždeň neprídem. Ale ako toto, že ministerstvo a rádio, tak to som robila. Paralelne. A teba, keďže si teda herečka, aj keď sa teda viac považuješ za tú speakerku, za tú moderátorku, tak nikdy ťa ale nelákalo divadlo, že by si teda si ozaj zahrala v nejakom kamennom, alebo možno len v kočovnom, že by si hosťovala alebo niečo? Tie divadla sú náročné v tom, že pokiaľ nemáš minimálne v Bratislave vyštudovanú VŠMU, tak ťa nemajú odkiaľ poznať režiséri, ktorí tvoria v divadlách. A nefunguje to tak, že prídeš a povieš, že ahoj, volám sa Táňa. A chcem hrať u vás. Hej.
Robila som na ministerstve a chcem hrať u vás. A možno to tak, možno by to niekomu tak vyšlo, ale aj napríklad, keď sa robia nejaké castingy do divadiel, tak oni sa väčšinou robia tak, že už majú predstavu, koho chcú. Uh-huh. Akú rolu chcú obsadiť. A v tom je to náročné, že ty môžeš prísť a môžeš byť dobrý, aj všetko môže byť v poriadku, ale keby si malo 10 kg naviac. Alebo joj, keby si mala čierne vlasy radšej. Aha. A ja nemám problém si zmeniť víza, však aj teraz som blondína, ja inak som bežne, mám inak hnedé vlasy. Inteligentná si. Inak mám hnedé vlasy a mala som už aj ríšavé, čiže ako ja s týmto nemám problém, akurát, že práve na ten casting musíš prísť už tak, ako oni ťa chcú vidieť. Mm-hmm, tematicky, aby si im zapadla hneď, hneď do tej... Oni nemajú čas akože teraz riešiť s tebou, že ty možno, áno, možno by si sa nám hodila, keby toto, toto, toto. Oni potrebujú tam hotového človeka. A im tam príde 200 ľudí a jeden z tých 200 ľudí sa trafí, áno, tak na čo by potom ako ešte vyberať s ostatnými? To tam tak... Takže, ale v podstate ťa to neláka, hej? Táto časť. Nebola som ja ešte na žiadnom castingu do divadla, priznám sa. Nebola som. A ešte ďalšia vec je, že v Bratislave sa viac menej tvorí divadlo aj so spevom. Čiže no tam a ty? Sa už tak automaticky počíta s tým, že herci vedia spievať a mnohí z nich aj ich nevedia. Veď ty si aj na mini playbackoch, pokiaľ si spomínam. Ale to som len otvárala ústa. Ja som... Normálne spievať nevieš? Ako... A ja som aj spievala vo folklórnom súbore Prvostienka v Žarnovici. No vidíš. Ale ja netrúfam si povedať, že viem tak spievať. Herci, pokiaľ viem, a teda, no tak síce nemáš famu, ani dámu, ani VŽMu, ale tak pokiaľ viem, tak mali by vedieť jazdiť na koni, mali by vedieť spievať, no, mali by vedieť stepovať, mali by tam ich to, a keď, tak ich to tam naučia. Tak sme práve prišli na to, prečo ma nevzali na to VŠMU, lebo ja som nevedela spievať. Nechcela si to prezradiť, ja som to predsa s tebou, po 15 minútach vypáčil. No dobre, takže prešli sme, myslím, asi dúfam všetkým tým aspoň zásadným, že spomenula si, že si robila aj v Panoráme. Áno, hej, to bolo najzásadnejšie. A to bolo najzásadnejšie. Takže čo tvoj ešte teda súkromný život? Spomínala si tam nejakého priateľa, ale povedz teda, si už vydatá odvtedy a žiješ... Zasnúbená som. Toto je môj snúbny prstín. Uh-huh. To neviem, či vidno. Áno. A to od toho istého? Od toho istého. To je stále jeden. Či to tiež nestriedaš každého pol roka ako s novou prácou, nový priateľ? Áno. Že už máš nejakých 15 takýchto prstienkov, vieš? Že... Toto mám od iného. No veď, to od posledného samozrejme musíš nosiť. Mám už tohto priateľa 5 rokov. Teraz. Takže už dosť, tak buď sa rozísť, alebo sa zobrať už ako v tom. Presne tak na tom sme, hej. Ale už sme zasnúbení, tak... A viac sa prikláňate teda k... Ako kedy? To sú také obdobia. Nikedy ja. Ale nie, veď my sme šťastní. Neboj sa, on to neuvidí. Môžeš povedať, pokiaľ teda nepríde sem niekde, alebo do Košíc, kde nás chytajú. Tak, plánujeme svadbu, my každý rok plánujeme svadbu, ale zatiaľ sa to nikdy nejako... A troskotáto na čom väčšinou? Väčšinou sa z toho vyspíte, hej? Väčšinou na tom, že nasporím nejaké peniaze a potom ich investujeme do niečoho iného. Napríklad kupovali sme byt a potrebovali sme doplatiť hypotéku. Potom ja som si musela kúpiť auto, lebo keď som začala chodiť na to ranné vysielanie, tak som sa tam nevedela MHDčkou dostať, lebo ráno sa nedá. Tak som si musela kúpiť auto také staršie, čiže tam som minula všetky nasporené peniaze. Potom som mala vysokú školu, som končila, čiže som sa nevenovala príprave svadby, ale písala som diplomovú prácu. No a tento rok už vlastne nemám žiadnu výhovorku. Aha, tak buď sa prihlásiš do nejakej školy, alebo sa tento rok vydáš. No ale tento rok už máš ani dva mesiace, vieš? Nasledovný, takže v roku 2014 to vyzerá tak, že už sa tomu asi nevyhnem. Mohla, no hovoríš to zúfalo inak ako medzi nami. Takže tak ja len dúfam, že to nebude ozaj toto vidieť nikdy, ten tvoj priateľ, lebo hľadaj si ďalšie. Ale veď on vie, že ja ho mám rada, že my sa takto Ale tak v podstate ste si to obrátili, hej, že najprv sa zabezpečíte materiál, všetko, dve, tri deti a potom sa zoberiete. Hej. A mohli by sme to tak uzavrieť. A veď to je pekné, keď ti deti behajú na svadbe ale vlastne, nie? No to neviem, či je to pekné, keď ti vlastné behajú, ale ako deti na svadbe sú pekné.
Dobre, Táni, tak nech sa ti aj naďalej darí, nech máš viac tých charakterných úloh, kade tade. Samozrejme, nech sa ti darí aj v tvojej trvalej práci, teda v rádiu, v rádiách, lebo už máš na čase, asi postúpiš niekam. A ja ti ďakujem, že si spomenula aj na našu televíziu a že si bola ochotná sa opätovne objaviť na obrazovke takejto malej televízie. Všetko dobré. Ďakujem pekne.